Všetko sa začalo pred viac ako 10 rokmi nápadom, rozhodnutím a chuťou ponúknuť aj na Slovensku kávu, ktorá by mala úspech. Podarilo sa. Káva Ebenika je známa aj za hranicami a pili už viaceré svetové osobnosti. Ako biznis s kávou funguje? Vedia Slováci oceniť kvalitu, hoci u nás tradícia v tejto oblasti chýbala? A čo je potrebné k tomu, aby sa firma stala úspešnou? Prezradí majiteľ rodinnej firmy Ebenika Coffee Marek Fajčík. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu Teatri. Pekný deň, ďakujem veľmi pekne. Tak, pán Fajčík, aká veľká musí byť láska ku káve, aby sa zhmotnila do biznisu a až do vlastnej pražiarne? Pretože tradícia v tejto oblasti na Slovensku nikdy nebola. Áno, to je pravda. Tá láska musí byť obrovská. Musí to byť láska, musí to byť vášeň a chuť objavovať nové veci. Pretože ten svet kávy je naozaj obrovský a veľký a čím viac do ňoho prenikáte, tak tým viac takých tých zákutí nachádzate. Je pravda, že na Slovensku nejaká veľká tradícia, čo sa týka praženia kávy, neexistuje. Avšak v posledných rokoch sa to veľmi výrazne mení a naozaj vznikajú nové pražiarne, ktorých je na Slovensku momentálne už viac ako 50. A tento trend samozrejme k nám prichádza zo zahraničia. Uh-huh. A dovolím si povedať, že sme na Slovensku vynikajúci v pražení kávy. Vaša firma je na trhu už viac ako 10 rokov a je to rodinná firma. Ja sa pýtam, ako sa podniká a pracuje s členmi rodiny? Pretože viacerí aj hostia, ktorí boli v tejto relácii a majú takéto rodinné firmy, hovoria, že to je niečo, čo sa stane úplne súčasťou vašeho života a pracujete, či je piatok, či je sviatok, zapájete všetkých. Tak je to tak aj u vás? Áno, je to tak, že my to máme u seba a doma tak, že vlastne Ebenika je naše také, že nulté dieťa. Potom máme vlastne dve detičky. Takže Ebenika je nulté dieťa, no a staráte sa o to dieťa, keď chcete, aby prosperovalo, aby rástlo, tak v podstate pobláznili sme úplne od začiatku s manželkou a aj ostatných členov rodiny. Takže v tom čase, tých viac ako 10 rokov, nám pomáhali viacerí, niektorí kratšie, niektorí dlhšie. A v podstate máme teraz naozaj že rodinnú firmu a samozrejme aj zapájame do toho už postupne aj deti, naše malé deti. Máme 8 a 6 ročné detičky a oni sú skôr v tej fáze toho objavovania, že otci, mami, s čím ti môžem pomôcť. To, že pracujeme stále a to oddelenie toho súkromného od pracovného života, to je, nie je to úplne ľahké, avšak myslím si, že sa nám to darí celkom dobre. A potom je tam ešte taká druhá rovina a to sú hodnoty. To znamená, že my sa snažíme naozaj pristupovať k tej firme rodinne a vlastne aj k kolegom, k dodávateľom a toto si myslím, že je také to, čo našu firmu robí takou že rodinnou. No ale ako to vôbec celé funguje, tento biznis s kávou? Čo vy robíte? Vy dostávate nejaké vzorky káv od rôznych dodávateľov zo zahraničia, pomaly z celého sveta. Vy to potom ochutnávate, degustujete a rozhodujete sa, ktorú z tých káv budete prážiť, že by mohla chutiť aj slovenskému zákazníkovi. Dobre ste to povedali. Áno, my sme v podstate pražiareň, ktorá získava kávu buď priamo od farmárov, alebo prostredníctvom takých distribútorov, ktorí zastupujú práve farmárov z celého sveta, od Ameriky, teda latinskej, karibskej, južnej, cez Afriku až po Áziu. A tie vzorky káv, ktoré k nám vlastne chodia v dosť veľkom počte, musím povedať, tak ochutnávame, snažíme sa nájsť vlastne tú receptúru, tú správnu receptúru na každú kávu, pretože každá tá káva sa praží trošku inak. Inak sa praží káva, poviem príklad z Brazília, inak z Etiópie, pretože ich chuťový profil je úplne rozličný. A na základe toho potom chystáme to naše portfólio a tú skladbu, aby sme vedeli uľahodiť zákazníkom. Našou takou DNA našej spoločnosti je chuť. My sa snažíme naozaj všetko robiť preto, aby vo výsledku vám tá káva priniesla tú emóciu a základná emócia je chuť. Potom je vôňa, potom je to vizuálne. Takže snažíme sa striafať do takých tých rôznych segmentov ľudí a do ich chutí. Toto je takéto veľmi, veľmi dôležité. Vy ste na začiatku ale ponúkali, že blendy zmesi, tak ste sa rozhodli. Prečo? Bolo to preto, že ste mali pocit, že ten slovenský zákazník ešte nie je dostatočne edukovaný v tom, že čo to je kvalitná káva a čo nie? Začali sme blendami preto, lebo sme začali naozaj viac ako 10 rokov dozadu a v tom čase ešte to povedomie o singlových kávach nebolo také veľké a zároveň
chute ľudí boli nastavené skôr na také tie tradičnejšie, konzervatívnejšie chute káv. To sú také tie vyššie pražené, napríklad talianské kávy, talianské zmesy. My sme takisto začali vlastne blendami a postupne sme ich zmodernizovávali. Uh-huh. Získali sme za ne napríklad aj ocenenie v roku 2013 Coffee Review, to je také najväčšie svetové hodnotenie kvality kávy. A tam sme práve s našimi blendami uspeli. Postupne sme pridávali potom singlové kávy, ako ten trh sa vyvíjal, ako tí zákazníci postupne objavovali rôzne nové chute. A postupne sme začali vlastne teda pridávať tie singlové kávy a s tými sa nám takisto vlastne podarilo uspieť zase v európskych súťažiach Great Taste. A tie singlové kávy sú zaujímavé tým, že vlastne, čo taký hlavný rozdiel je, že v tej singlovej káve viete dostupovať ten pôvod. To znamená, že máte kávu z nejakej krajiny, z nejakej oblasti, z regiónu, od nejakého farmára, z nejakej plantáže. A naozaj idete takýmto spôsobom. Ďalšie výhody sú potom v tom, že my pracujeme teda s tou kvalitnou kávou. Je sa hovorí, že specialty coffee, po slovensky taký preklad, že výberová káva. A v tejto kvalitatívnej úrovni dostáva ten farmár napríklad spravodlivú odmenu za tú kávu. To znamená, že takisto nie je tam práca detí a rôzne takéto aspekty, ktoré sú pre ten kávový svet nie vždy pravidlom, ale práve v tejto výberovej káve tomu tak je. A vy, keď ochutnáte kávu, viete, odkiaľ tá káva je? Viete čo? Poznáte to? Jednotlivé krajiny a oblasti majú svoj rukopis, ale dá sa tam pomýliť. Naozaj, že nie je to úplne že jednoznačné. Avšak určite, že káva, poviem príklad z Kuby, má taký svoj, taký typický chuťový profil. A nepomýlite si ju nikdy s kávou z Etiópie napríklad. Hej, to sú také napríklad dva tak trošku také extrémy. Máme za sebou vlastne rok obmedzení, rok pandémie, kedy boli zavreté kaviarne, zavreté hotely, zavreté firmy, čo sú všetko vaši veľmi významní odberatelia. Tak. Ale vy napriek tomu ste skončili v roku 2020 v raste. Áno. Takže veľmi dobre ste pravdepodobne zareagovali. Kým ale si povieme, že čo ste urobili, aby vaša firma bola aj naďalej úspešná, uh-huh. Aký ste mali ten pocit, keď ste vlastne zistili, že všetko sa zmenilo a uh-huh. Asi budeme musieť zmeniť môj biznis plán? To je pravda. Ono všetko to, si pamätáme, prišlo tak dosť nečakane. A postihlo to nás konkrétne veľmi významne. My sme mali v B2B segmente, to znamená, u nás to predstavuje horeka segment a office, to znamená kávu do firiem. A mali sme tam niečo medzi 60 a 70% tržieb, to znamená 2/3 tržieb. V podstate nám vyplo zo dňa na deň pomaly. Takže to bol naozaj že obrovský šok, obrovská neistota, obrovský strach, že čo bude. Toto boli také tie prvotné pocity a fakt to nebolo príjemné. Strávili sme niekoľko dlhých nocí a dní, aby sme zabezpečili jednak chod firmy, lebo bol napríklad problém s tým priviesť zelenú neupraženú kávu k nám na Slovensko, pretože hranice boli zatvorené, logistické reťazce nefungovali. Tak takéto problémy sme vlastne vtedy mali. Potom samozrejme sme sa chceli postarať aj o kolegov a ich rodiny a dodržiavať tie bezpečnostné kritériá, ktoré boli, aby sme naozaj neohrozili ani seba, ani zákazníkov. A samozrejme, aby aj výroba fungovala tak, aby to bolo OK. A po nociach sme začali riešiť, že čo ideme vlastne robiť, hej? Že aké tie možné kroky budú. My sme 2 týždne pred vypuknutím korony priniesli novú pražiacu technológiu, sme zväčšili výrobnú kapacitu, sme znásobili a v podstate v tržbách sme o 2/3 klesli. Vy ste sa dokonca rozhodli, že nebudete si žiadať ani o štátnu pomoc, ktorá bola k dispozícii, čo je tiež také zaujímavé rozhodnutie veľmi. Rozhodli ste sa teda, že to ustojíte sami. Zostal vám teda ten segment klienta, ktorý doma pije kávu de facto v domácnosti. Hej. Čiže cez online nejaký internetový predaj tam asi bol. Dokázali ste ho zvýšiť natoľko, aby ste neboli v strate, aby ste naďalej rástli. Ale čo ste museli urobiť? Museli ste to nejak marketingovo posilniť a robiť niečo iné ako predtým, aby ste práve ten online zdvihli? Áno, bolo to presne tak. My sme vrhli v podstate
všetky sily do útoku voči teda tomu online biznisu a voči tomu domácemu zákazníkovi, ktorý nás, musím povedať, podržal aj regionálne. My máme vlastne pražiareň v Modre a máme tam aj takú, že podnikovú predajňu, a do ktorej je také automaty vlastne, ktoré, kde si ľudia vedia kúpiť balíčky kávy. A títo lokálni zákazníci nás takisto podržali, to sú vlastne domácnosti. A plus prostredníctvom online sme sa snažili dostať kávu vlastne k ľuďom domov, pretože mnohí ostali na home office-och a bola to príležitosť, samozrejme kávu neprestanú piť len tým, že nechodia do práce, takže bola to pre nás príležitosť, aby sme ich oslovili tam. Marketingovo sme významne posilnili, aj čo sa týka investícií, know-how takisto, a implementovali sme mnohé také e-commerceové veci, ktoré alebo pravidlá, prvky, ktoré dovtedy sme vôbec až také veľkej miere neriešili. Inšpirovali sme sa aj mnohými úspešnými slovenskými e-commerce firmami a naozaj tu máme veľmi dobrú takú bázu firiem, ktoré sú veľmi inšpiratívne pre nás, ktorí do toho e-commerce len tak akože postupne prichádzame. Ešte jednu otázku mám pre vás na záver, pretože vy môžete byť naozaj obrovskou inšpiráciou aj pre iných podnikateľov, či už preto, ako ste zvládli pandémiu, ale aj preto, ako ste vôbec začali podnikať, ako ste zmenili úplne to svoje pôvodné povolanie, aby ste mohli robiť niečo, čo vám robí radosť aj spolu so svojou rodinou. Ako sa má ten podnikateľ postaviť vôbec k situácii, keď príde nejaká kríza? Čo by ste im poradili? Alebo keď začína a nemá dosť odvahy, ale nápad má. Áno. Neviem, čo som úplne najvhodnejší, ten, ktorý by mal niekomu radiť, ale poviem, ako to máme my. A keď niekoho inšpirujeme, tak budem veľmi rád. Ja vnútorne to tak cítim, že prvým takou nohou alebo takým pilierom je viera. To znamená, že naozaj musíte veriť v to, čo robíte, musíte to ľúbiť, musíte to mať rád. A to je taká prvá vec. Potom je druhá vec, snažiť sa premýšľať nad tým biznisom. A snažiť sa využívať to, čo súčasný svet ponúka v rámci technológií, v rámci noviniek možností a mať v rámci toho premyšľania jasne vymedzenú takú tú, že stratégiu, mať vymedzenú proste víziu, kam chceme ísť. A všetky tieto veci, ono to možno znie tak trochu ako nejako, že poučkovo knižne, ale naozaj je to ohromne dôležité. No a v neposlednom rade potom sú to hodnoty, na ktorých vlastne tú firmu postavíte. A to si myslím, že v tom ťažkom období vás môže podržať a môže vás to previesť spolu s ľuďmi, pretože tie hodnoty veľmi úzko súvisia aj s ľuďmi, s ktorými spolupracujete, či už sú to kolegovia, či už to dodávatelia, obchodní partneri a tak ďalej. A toto vás všetko tak prevezie tým, aj s tými zlými obdobiami. Si myslím, že je to oveľa schodnejšie a oveľa taká lepšia cesta, ako sa dostať potom ďalej. Asi všetko robiť s radosťou, vzdelávať sa, nezaspať na vavrínoch a nenechať sa zlomiť. Nech sa deje čokoľvek. Áno, trpezlivo. Mm-hmm. 7-krát spadnete a 8-krát musíte vstať. To hovorí jedno japonské príslovie. Áno, tak to si určite všetci zapamätajme. Ďakujem vám za tento rozhovor. Ďakujem. Prajem vám veľa úspechov a veľa spokojných zákazníkov. Pekný deň ešte. Ďakujem, pekný deň. Dovidenia. Rozprávala som sa s Marekom Fajčíkom, majiteľom rodinnej firmy Ebenika Coffee. Ďakujem vám za pozornosť a prajem ešte pekný deň. We'll be right back.